No. No to ste dobrí turisti. Skoro si sa zakoptala. Turista. Prečo, že turista by sme šikadel? Kde? Môžem to povedať? Skočili by ste na bungee jumping odtiaľto? Ja nie. Fuj, ja by som neskočil ani Nie, to by som rigala asi 3 dní. Ani jeden. Keby urobili trasu, tak to vrchom. No a potom dole rebríkom. Samé zábrady, aby myslím. Alebo dole potom tým lánom tam. To by sa dalo. Tam by si nič nevidel. Sám by som to lepšie nevytvoril. A my to všetko dneska stíneme a ešte tie voľby. Ideš za Ivom? Nepôjdeme na... Veď ma na krku. Vicky! Jaj, ty Rakova, neriskuj. Máš stupeň. Máš stupeň, ty neriskuj. Nie, že neriskuj. Jamorovské. Sa zvážuje sem. 50 metrov, či koľko to tam bolo napísané. Daj si bak dole, Henka, zhoď ho. To tá príroda tak nežituje Sú akoby vyblednutí, u nás sú také sitejšie. Ja mám aj také sitejšie, tak do červené, ale mám aj biele, ale... Rebro. Tu nechám, ideme sa na autobus pozrieť. Toto už nie sú Tatry. Ale aj toto je pekné. To je to pekne, lebo nie je to zelené. Vidíš aj medzi skaly. No veď aj zo spodu, keď sme išli, keby to boli zelené stromy, listy, tak do vrchu by sme Nič nevidno. A Sano vie, čo robí, neboj sa. Ja to dal teraz na apríl. Skoro som
to dolu, v Po doline. tej skale, tam je. Matulka tu dolu, nie kde sú domy, ale Ten tu. batoh, kúsok napravo. Tento batoh, čo tu je, keď sa budeš kúsok napravo, Dolu tu.